Takže čaute, ja som Lolík a vítam vás pri takom menšom názore na hejterov ohľadom Goga. Takže dám vám do popisu videa jedno video, proste dám vám link na to video na YouTube, čo dal jeden youtuber a spieva tam o Gogovi, uráža ho, nadáva na ňo, čo sa mne osobne veľmi nepáči. Mám na ňo svoj názor, proste je to magor, ktorý mu len závidí. V jednom videu som dokonca videl, jak na Goga hovorili, že tam zarába ťažké prachy, z YouTube zarába ťažké prachy a že vraj to robí len kvôli prachom. Takže môj názor na vás, milí hejteri, je taký, že Gogo to robí vyslovene pre nás, pre fanúšikov, pretože keby si tam robil na YouTube tie videá kvôli prachom, tak určite si nekupuje výbavy na natáčanie, nerobí si garáž show a nekupoval by si hry na PCčko, s čím nám vlastne aj natáča zábavné let's play a rôzne úžasné videá. Ja sám som fanúšik Goga a nemám rád, keď na ňo niekto takéto volačo napíše, preto som aj natočí a hovorí na ňo takéto blbosti. Preto aj natáčam tento diel, pretože chcem povedať svoj názor o tom, čo si o tom myslím. Takže podľa mňa sú to úplne trapní ľudia, ktorí to robia čisto zo závistí vzhľadom na Gogových odoberateľov, fanúšikov a tým, že Gogo si svojimi úžasnými videami získal veľmi veľa ľudí. Počul som, že presiahlo už 200 000 odoberateľov, čo sa nepodarí každému youtuberovi, to mi dáte viacerí za pravdu. Kvôli tomu natáčam aj toto video a chcem povedať, že Gogo je podľa mňa najlepší youtuber, čo ja poznám a nemyslím si, že kto by... Samozrejme, každý youtuber má svojich hejterov a myslím si, že môžete mu napísať nejaký záporný komentár sem tam, že zlepšiť by sa mal v niečom alebo tak, ale určite nenahrávať také sprosté pesničky, čo dávajú na YouTube malé deti, čo na ňo nadávajú a vôbec ani nevedia ešte ani, ak sa volajú a už na ňo nadávajú a spievajú rôzne blbosti. Ja vám dám do popisu to video, link na tie videá a pozrite si to a prosím vás do komentára mi napíšte, čo si o nich myslíte vy, o tých somároch, čo si hento nahrávajú. Chápem, že niekto Goga nemusí, niekto nesleduje YouTube, nepozná ho a tak, to pochopím, ale nepochopím to, prečo na ňo nadávajú. Podľa mňa je to čistá závisť vzhľadom na tých odoberateľov, jak som už hovoril. Proste mu závidia Gogovi, že je lepší než oni. Tak dík, že ste si tento môj krátky diel o Gogovi pozreli a dúfam, že mi napíšete do komentárov, čo si o tom myslíte vy, aký máte na toto názor, na týchto trapných ľudí, ktorí sa chcú zviditeľniť pred svetom tým, že naspievajú nejakú pesničku a chcú byť zaujímaví. Bohužiaľ sa vám to, milí ľudkovia, nepodarilo, nie ste zaujímaví, ste trapní, ak neviem čo. Nechcem čo povedať. Podľa mňa ste úplne trapkovia, čo sa chcú zviditeľniť pred svetom tým, že na Goga naspievajú nejaké somariny. Gogo si vás nevšíma, bere vás za úplných trapkov, nevníma vaše názory a to je všetko, čo som chcel povedať. Tak napíšte mi do komentov, čo si o tom myslíte vy. Dík, že ste si tento krátky diel o Gogomen TV pozreli. A Gogo, drž sa. Tak čaute.